Ja si ešte dám rúž. Daj. A ty si nedáš rúž? Ja si dám rúž. Dobre. Môžeme Sme začať? ready? Sme ready. Ale práve, že toto tam aj bude také proste autentické. A preto by sme vás všetkých chceli srdečne privítať na tejto našej prvej káve s Ľubkou. A Barbie. Takže sa pohodlne usadte, spravte si kávičku, vodu, nasadte slúchatka do uší. A začíname. V prvej epizóde sa budeme venovať tomu, že kto sme, čo sme a ako sme sa spoznali. Tak si to poďme povedať a poďme sa predstaviť. Ľubka, kto si, čo si? Ahojte, moje meno je, ako povedala Barbie, Ľubka. Milujem jej ako Ľubka. Takže my sme dve kamky, ktoré sa rozhodli, že chceme urobiť niečo, čo bude pre každú jednu z vás a budeme vás týmto sprevádzať. Je to náš pilotný diel, takže nevieme, ako to vypáli, ale veríme, že každá jedna z vás, ktorá si toto pozrie, tak je to navodí dobrú náladu. A dobrú atmosféru. Možno u vás doma, v kuchyni, na prechádzke, kdekoľvek sa nachádzate, takže sme radi, že nás sledujete a ďakujeme vám veľmi pekne. No a poď už k veci, počúvaj ma, že kto si, čo si. No, kto som a čo som? Som jedna seriózna sekretárka a zároveň veľmi... Som veľmi seriózna sekretárka, ale nie. Moje meno je Ľubka, ako povedala Barbie. Som obyčajná žena, ako každá jedna z vás, ktorá má rada život, má rada pozitívnu energiu, dobrú náladu a snažím sa, aby ľudia okolo mňa ma takto vnímali a práve preto si tak veľmi dobre rozumiem s touto mojou kamkou, pretože sme nabudení na takej istej vlne a chceme proste týmto našim celým povedať iba to, že toto je hlavne pre teba, aj mňa. A aby si sadla, spravila si kafendo a užila si s nami túto chvíľku, zasmiala sa a stotožnila sa s tým, že sme všetky rovnaké a spríjemníme si to takýmito našimi, jak hovorí Barbie, ženskými Toľkami. No ale Barborka, aby som stále nerozprávala iba ja, tak nám teda povedz, čo si, kto si a odkiaľ si sa tu zobrala? Odkiaľ som sa tu zobrala? Vítajte u nás doma, mimochodom. Odkiaľ som sa tu ja zobrala? To je štúdium. Áno, to je štúdium. No, moje meno je Barbora. Ale ľudia mi hovoria rôzne. Takže pokiaľ ma budete chcieť osloviť vy, kľudne akokoľvek sa vám páči, čokoľvek je pre vás príjemné. Ale teda ja pochádzam z Oravy, ako Ľubka povedala, mám veľmi ľubozvučné L, čo ale svedčí o tom, že my s Ľubkou sme naozaj v niektorých veciach ako oheň a voda. Presne pretože tak. Ľubka je tmavá, ja som blondína, Ľubka je z Trnavy, takže budete počuť jej rídzu trnavčinu. Dobrý deň. A zároveň budete počuť moju rídzu oravčinu. Mimochodom som mamina na materskej, ktorá sa popri tomto celom snaží nejak rozbehnúť a začať riešiť aj svoj vlastný biznis. A presne preto nás s Ľubkou napadlo, že vieme, že veľmi veľa žien sa nachádza v podobných situáciách, ako sme my. Naschvál nehovorím, že v rovnakej, lebo každá žena sa nachádza v úplne inej situácii, no zároveň sme si všetky veľmi podobné, pretože každá chceme byť podľa mňa úspešná žena, úspešná mama, úspešná partnerka a podľa mňa sa to nedá všetko úplne až tak zvládať. Vždy proste s chladnou hlavou, veľakrát vybuchneme. Ale teda späť ku tomu, že kto som ja. Mám malú dcerku, ktorá inak spí za touto stenou, ale... Dúfam, že sladko spí. Áno, dúfame, že sladko spí a že nás nebude rušiť. Že nás nebude vyrušovať pri našich toľkoch. Áno, a vlastne firma Farmacy, s ktorou spolupracujem aj ja, aj Ľubka, nás spojila. A vlastne to, že obidve milujeme kozmetiku, o nás zistíte časom, ale toto je vec presne, ktorá nás dve spojila a na základe ktorej sme aj vymysleli celý tento projekt, kde chceme naozaj, že nám hlavne teda prinášať takú nejakú osobnú hodnotu. No veľmi radi budeme, keď fakt si nás pustíte popri čomkoľvek, čo budete robiť. Takže to by bolo asi o mne. Ľubik, ty chceš ešte niečo dodať? Čo máš rada? Čomu sa venuješ vo voľnom čase? Poďme touto cestou, že nech sa tie ženy s nami stotožnia, aby vedeli, že fakt riešime bežné veci a problémy. My obidve sme obyčajné ženy a snažíme sa toto aj
proste vniesť do našich životov, pretože milujeme život. Ako spomenula Barbie, obidve sme maminy malých dievčatiek. Ja mám 5-ročnú dcerku, 5-ročnú. Aha, dobre, ja že plače dieťa. Ja mám 5-ročnú dcerku Emku a Barbie má 2-ročnú Julinku. A presne ako si povedala ty, že toto bolo našou ako keby takou hlavnou úlohou v našich hlavách, aby sme si... Tu chodia okolo nás deti, takže možno budete niečo počuť. Áno. A toto je to, že ja naozaj som mala v hlave túto myšlienku už od mojich čias, keď som bola na materskej. A s Barbie, keď sme boli naposledy na jednej našej firemnej akcii, tak sme sa presne bavili o tom, že vždy som chcela niečo skúsiť, vždy som chcela niečo robiť a strašne ma to bavilo. Či v súkromí, či na tej materskej a snažila som sa nejakým spôsobom, či cez Instagram, alebo cez sociálne siete celkovo, robiť niečo, čo vyvodí proste v druhom človeku dobrú energiu a povie si, že wow, že s tebou som sa cítila tak super, že stále som sa smiala a nechala to vo mne tú emóciu. Toto je celý, tento náš projekt P je na tomto celé postavené a vidíte na nás, že my sa tak doplňame, že my sme ako Yin a Yang, ale... Skúška. SOS, tu je orol. A vlastne som zamestnaná a chodím každý deň do práce. Barbie je ešte na materskej, takže si užíva sladké časy, nič nerobenia. No, áno, presne, nič nerobenia. Sladké dobré časy na materskej. To nás vlastne jedna vec, je to naša záľuba. Každá máme vytvorenú svoju cestu a každá ideme svojím smerom, ale to, aké sme a to, čo z nás vyžaruje, to chceme preniesť na vás a na každú jednu z vás, že keď skončí toto video, tak si povieš, že tak som sa strašne dobre z chuti nasmiala. Takže toto a ešte celé... tak som sa dobre cítila s vami. Presne tieto cesty, že aj keď máme každá svoj cieľ, ale spája nás to, že sa krásne doplňame a obidve vyžarujeme, teda to si aspoň myslíme, ano, že vyžarujeme. My to tak akože každá to tak vnímame sme inak veľmi skromné, akože to sme vám zabudli povedať. Ale našim cieľom týchto našich kecačiek je, aby si každá jedna povedala, že tak toto bol proste pol hodina totálnych smiechov. Ja že ideš povedať srač. Tak a ja úplne súhlasím s Ľubkou, že tak ako si povedala, že každá máme svoje ciele. Tie naše ciele sú úplne iné. Musíš si vymeniť nohu, aby ti ten palec nebol. Dobre, dám si takto môj narazený palček. Áno, každý z tých našich cieľov je troška iný. Myslím si, že keď poviem, že je to super popri celej tejto práci, to naozaj o ľuďoch, ktorí jednak tvoria celú tú komunitu, ale aj ktorých spoznáte proste na tej svojej ceste.